V poslednom období je takým hitom v monitorovaní glykémie tzv. To kontinuálne monitorovanie glykémii, ktoré umožňuje pomocou senzorov niekoľko dní sledovať výkyvy glykémie. Samozrejme, že istá skupina pacientov je na toto vysoko indikovaná, pretože to nám pomôže niekedy odhaliť krátkodobé buď zostupy alebo poklesy glykémie, ktoré by sme pri bežnom monitoringu nezbadali. Ale aj tu platí jedna základná vec. Akékoľvek meranie, ktoré neanalizujem a nevyvodím z neho závery, je na nič. To znamená, ak musím vedieť, kedy ten senzor zaviesť, čo od toho čakám, a nie len teda, neviem, čo sa deje, tak dám senzor. Lebo tá nákladnosť je len jedna stránka veci. Samozrejme, čím budú tie senzory lacnejšie, čím budú dostupnejšie, tak sa nejakým spôsobom zlepšia starostlivosť. Ale tu treba povedať to, čo povedal náš komárňanský rodák Hans Sejek, nositeľ Nobelovej ceny, ktorý povedal, že ani najdokonalejší prístroj nenahradí bystrosť vášho úsudku. To znamená, my nemôžeme čakať, že akékoľvek diagnostické metódy zlepšia náš stav, pokiaľ o ňom sami nebudeme uvažovať.